Chceš kúpeľňu, ktorá pôsobí luxusne? Tu je 5 tipov. Ako na to? Voľnostujúca vaňa. Je to ikonický prvok, ktorý okamžite vytvorí wow efekt. Správne osvetlenie, ktoré navodí wellness atmosféru. Kombinuj priame a jemné svetlo. Veľkoformátová dlažba, menej škár, viac elegancie, pôsobí priestranne a moderne. Investícia do dizajnových batérií či sanity sa oplatí. Nie len kvôli detailom, ktoré okamžite pozdvihnú celú kúpeľňu, ale aj pre dlhú trvácnosť. Prírodné materiály a doplnky. Kameň, drevo či sklo dajú priestoru na časový šmrnc. Pamätaj, luxus je vždy v detailoch. Ktorý tip sa ti najviac páčil? Pre viac takýchto tipov nám hoď follow. Chceš kúpeľňu, ktorá pôsobí luxusne? Tu je 5 tipov. Ako na to? Voľnostujúca vaňa. Je to ikonický prvok, ktorý okamžite vytvorí wow efekt. Správne osvetlenie, ktoré navodí wellness atmosféru. Kombinuj priame a jemné svetlo. Veľkoformátová dlažba, menej škár, viac elegancie, pôsobí priestranne a moderne. Investícia do dizajnových batérií či sanity sa oplatí. Nie len kvôli detailom, ktoré okamžite pozdvihnú celú kúpeľňu, ale aj pre dlhú trvácnosť. Prírodné materiály a doplnky. Kameň, drevo či sklo dajú priestoru na časový šmrnc. Pamätaj, luxus je vždy v detailoch. Ktorý tip sa ti najviac páčil? Pre viac takýchto tipov nám hoď follow.